stala sa nám taká vec, že idem proste piec mafiny pre tú sesternicu Izabelu, hej. A my, že nemáme maslo. My nemáme maslo, nie my, že a my nemáme horúcu čokoládu s mojím detkom. Nie horúcu, detko. horkú čokoládu. To som ja, dobrý deň. On má svoj vlastný kanál. Ja som akože detko. Detko, zoberieš mi peňaženku? Prosím, ďakujem. Takže ideme do Terno obchodu. A ideme kúpiť horkú, detko, horkú čokoládu. Hovorila si, že horkú. No, horkú. A akože tetovačku si všimným, takže tak. Ani sa stále švekení, ale nie, to si to páči, je to moja osobnosť. Takže, detko, ideme na to. Ideme kupovať horkú čokoládu a maslo. Ja vám potom dám link na jeho kanál, že? My sme tam aj, ja som tam v tom kanáli. Takže, sme v obchode a ideme si to pozrieť. Takže čo potrebujeme kúpiť? Maslo. Maslo, presne tak, maslo. Maslo, aha, maslo nájdeme medzi bielkovinami. Takže nevieme ho nájsť, takže tak. Máme maslo? Super, 125 gramov. Dobre, to nám bude stačiť. Takže maslo, raju, nechcem hovoriť akože odborujem, ale proste raju, ale hneď. OK. Dobre, druhé, ja som sa vôbec, detko, ja si zoberiem ešte jogurt, lebo ja som sa vôbec nenarajkovala. Ríšo Fantázia. OK, a ideme ešte hľadať tú Figaro čokoládu a zoberieme radšej dve, lebo akože vôbec netušíme. Akože dve. Tu je čokoláda. Čokoláda. Na varenie. Akože horká čokoláda, zoberieme radšej dve. Detko si kúpe párečky. Že detko. A ideme zaplatiť. Bratislava je tak pretážená. Podržím ten bil. Takto. Nakúpiš ho, detko, a ďakujem. Si musím ukazovať na tú predavačku. Dovi! A ja sa môžem že pochlubiť, že chcel ísť do tohto videa, lebo väčšina detkov, že úplne, že mladúčkých, hej, úplne nechcú chodívať do takýchto videí. A je, že prečo, kamo? Veď úplne, budeš slávny. A on, že ja idem do toho. Že s detkom sme boli v termoobchode a štvrtá časť, áno, štvrtá, toto bola taká tretia, o tom. Čau, term. A štvrtá časť bude o tom, ako ideme variť. Detko, pomôžeš mi s tým? S čím? S varením? Áno.
Určite nie. Prečo? Lebo ja varím guláš. Ja, tak uvidíme, jak to dopadne.